si tam, keď bol umúčený Pán. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pani Ježišu, chceme vykonať pobožnosť krížovej cesty, aby sme pochopili Tvoju nesmiernu lásku k nám. Božia láska si nič nenechala pre seba, dala všetko. Ukázala, že iba cez kríž sa dá ísť večnému svetu. Daj, aby sme prijímali tajomstvo Tvojej lásky a putovali po ceste života skrze Krista nášho Pána. Amen. Bol si tam, keď bol odsúdený Pán. Bol si tam, keď bol odsúdený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol odsúdený Pán. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Odsúdenie vždy bolestné a ťažšie. Je ťažšie o to viac, ak je človek nevidí. Odsudzujú nás za to, že sme verní pravde, že vyčnievame zradu, že sa dokážeme ozvať a nesúhlasiť s väčšinou, že bojujeme za lásku. Rozsudok ľudí je už nad nami vyniesený a teraz vydajme svedectvo živej viery. Pani Ježišu, aj keď nás ľudia veľakrát odsúdia, daj nám silu, aby sme vždy zostali verní v Tvojej pravde. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušiami očistí. Bol si tam, keď svoj kríž na plecia bral. Bol si tam, keď svoj kríž na plecia bral. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď svoj kríž na plecia bral. Druhé zastavenie kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Koľko krížov sa nachádza na svete, koľko je na svete ľudských životov. Každý má na mieru pripravený kríž. Utrpenie, bolesť, samota, smrť. Nebojme sa kríž prijať a ubiť. Cez kríž sa nám skláňa Božia láska, ktorá nám dodáva síl, aby sme sa pripodobnili večnej lásky. Pani Ježišu, ďakujeme Ti za kríž, lebo vieme, že cez neho prichádzaš do nášho života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na dušiami očistí. Bol si tam, keď prvýkrát padol Pán. Bol si tam, keď prvýkrát padol Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď prvýkrát padol Pán. Tretie zastavenie, prvý Pán. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pády sú súčasťou každodenného života. Bez nich by sme si ale vedeli predstaviť náš život. Padáme pri rôznych životných situáciách, strácame silu, klesáme a ocitáme sa prachu zem. Nie je tragédia spadnúť do hriechu, ale zostať v kaluži hriechu. Pani Ježišu, prosíme Ťa o pomoc povstať z našich pádov, aby sme nikdy nezabudli na Tvoje milosrdenstvo. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na dušiami očistí. Bol si tam, keď sa s matkou stretol Pán. Bol si tam, keď sa s matkou stretol Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho
všetci opustili. Bol si tam, keď sa s matkou stretol Pán. Štvrté zastavenie, mama. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. najkrajšie slovo, ktoré vysloví dieťa, je mama. Naše mamy sú matky a manželky, ktoré prežívajú všetky chvíle radosti a žialu so svojimi deťmi. Mama je tá, ktorá pohľadí, pritúli, obviaže. Srdce mamy bije pre svoje dieťa. Trpí vtedy, keď jej dieťaťu ubližujú a sama ponúka svoj život. Pani Ježišu, ďakujeme ti za tvoju a našu matku, Pánu Máriu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na žiaľa očisti. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. 5. zastavenie, Šimon. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pomoc, to je mať otvorené srdce a ruky k dispozícii pre ostatných. Veľkosť človeka je v jeho službe. Dobre nám padne, keď sa k nám niekto skloní, vypočuje, pomôže. Sme tu jeden pre druhého, aby sme vytvárali civilizáciu lásky, ktorá nemá hraníc. Pani Ježišu, posielaj nám Šimonov dnešnej doby, aby sme vytrvali na ceste služby. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď mu krv zaliala tvár. Bol si tam, keď mu krv zaliala tvár. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď mu krv zaliala tvár. 6. zastavenie, Veronika. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Svojím životom vtláčame našu identitu do každej činnosti. Odovzdať kus zo seba znamená zabudnúť na svoje ja a vytvoriť spoločné my. Nevšímajme si zástupy, ktoré neprijali postoj darovania. Buďme darom pre toho druhého a ponúknime mu svoju šatku. Pani Ježišu, prosíme ťa, vtláč svoju podobu do nášho každodenného života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na dušiam a očisti. Bol si tam, keď druhýkrát padol Pán. Bol si tam, keď druhýkrát padol Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď druhýkrát padol Pán. 7. zastavenie, druhý pád. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Keď si myslíme, že sa nám už nič nemôže stať, práve vtedy prichádza druhý pád. Za tento pád si uvedomujeme svoju ľudskosť, ktorá je krehká, nedokonalá a slabá. Vytvárajú sa hlboké rany, ktoré si zapríčinujeme sami pre našu zaslepenosť a pýchu, ktorá je začiatkom nášho konca. Pani Ježišu, daj nám poznať našu slepotu, aby sme videli svetlo života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na dušiam a očisti. Bol si tam, keď sa stretol s plačom mám. Bol si tam, keď sa stretol s plačom mám. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam,
keď sa stretol s plačom mám. 8. zastavenie pláč žien. Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. lebo si svojím krížom vykúpil sebe. Prejavom smútku, sklamania, ťažkosti, bolesti sú slzy. Za tieto slzy sa nemusíme hanbiť, sú súčasťou nášho bytia. Slzy, ktoré sú krokodílie, naplnené neláskou, egoizmom, rezignáciou, sebectvom, sú slzy, ktoré nás vylúčujú zo spoločenstva lásky. Nad týmito plačme, lebo nám spôsobujú bolesti. Pani Ježišu, aj keď tu na svete plačeme, veríme, že nás odmeníš večnou radosťou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď tretíkrát padol Pán. Bol si tam, keď tretíkrát padol Pán. Nezabudli v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď tretíkrát padol Pán. 9. zastavenie, 3. pán. Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Koľkokrát v živote musí človek padnúť? Toľko, aby sme si uvedomili, že pády nie sú preto, aby nás ubíjali a deptali, ale aby nás privádzali a zdokonaľovali k večnej láske. Pády sú prostriedkom lásky. Keď už nevládzeme postať a myslíme si, že všetko je už stratené, vtedy sa chytme ruky, ktorá sa vystiera k nám. Pane Ježišu, ďakujeme ti za pády, ktoré nás približujú k tebe. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na duša ma očistí. Bol si tam, keď bežia tam zostal Pán. Bol si tam, keď bežia tam zostal Pán. Nezabudli v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bežia tam zostal Pán. 10. zastavenie, zvliekanie žiad. Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Byť nahý znamená zrieknúť sa všetkého. My sa však v živote zriekame aj toho najposvetnejšieho, chrámu Ducha Svätého. Nečistota nášho tela, neviazané vzťahy, nevera. To sú biče, ktorými vyháňame lásku z nášho života, ocitáme sa sami a vnútorne prázdni. Pani Ježišu, aj keď nám zoberú všetko, čo máme, daj, aby sme si zachovali čistotu duše. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď ho vojak pribíjal. Bol si tam, keď ho vojak pribíjal. Nezabudli v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď ho vojak pribíjal. 11. zastavenie, pribíjanie. Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Klince, kladivo a drevo pribili na kríž večnú lásku. Toto je realita človeka. Čo všetko dokážeme urobiť len preto, aby sme nemuseli zmeniť svoje pochybné rozhodnutia, krivé postoje či nespravodlivé súdy. Lásku pribíjame na kríž a myslíme si, že všetko je vyriešené. Pani Ježišu, prosíme o odpustenie za všetky hriechy, ktorými sme ťa pribili na kríž. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď na kríži zomrel Pán. Bol si tam, keď na kríži zomrel Pán. Nezabudli v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili.
Bol si tam, keď na kríži zomrel Pán. 12. zastavenie smrť. Klaniame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Prechod z pozemského do večného života, to je sestra smrť. Nikto z nás nevie, kedy to bude, ale vieme, že každým úderom nášho srdca k tomu smeruje. Byť pripravený na stretnutie s večnou láskou. Je to najťažšia a najdôležitejšia úloha, aby sme na ňu odpovedali aktívnou láskou. Pani Ježišu, keď ma povolá z tohto sveta, príjmeme do spoločenstva večnej lásky. Ukrižovaní Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol v rukách Matky Pán. Bol si tam, keď bol v rukách Matky Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol v rukách Matky Pán. 13. zastavenie, skladanie z kríža. Klaniame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Ako ťažko sa dokážeme vyrovnať so stratou milovanej osoby ťažkým životným údelom. Cítime svoju bezradnosť, nemáme ani síl, ani slov, ale veríme v nekonečnú lásku. Viera, to je iskra nášho života, ktorá nás učí vo vere a vedie k postupnému odhaleniu tajomstva lásky. Pani Ježišu, daj nám živú vieru, aby sme nikdy nezabudli, že si stále s nami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. 14. zastavenie, pochovanie. Klaniame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Hrob, to je miesto, kde prídeme všetci, mladí či starí, všetci bez rozdielu. Zástavka prestupného nového života. Život, ktorý nedokážeme opísať ani pochopiť, dokážeme sa len vo viere tešiť na stretnutie s láskou. Láska, ktorá nás objíma. To je zmysel nášho života, trvalá a večná stanica. Pani Ježišu, ďakujeme ti, že si s nami rátal v úžasnom Božom pláne spásy. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Nezabudli v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Klaniame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Milosrdný Ježišu, ďakujeme ti za skutkový prejav tvojej ukrižovanej lásky, ktorá nás zmierila s Otcom. Posilnení rozhýmaním krížovej cesty chceme byť sprostredkovateľmi nezvyšnej, slúžiacej a pokornej lásky v dnešnom svete. Prosíme ťa, daj nám v tomto rozhodnutí svoje požehnanie, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinnom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pani Ježišu Kriste, vy si svätého Otca pápeža Františka, vydosiel všetko to, o čo bude prosiť tvojho mene nebeského Otca, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. A kríž svätý, strom vzácny, sladký nesieš, Boh prekrásny. Jezu Krista, milého, pre mňa umúčeného. 33 liet si pracoval, kým si život svoj dokonal. Má korunu